zvolíme si nejaké G, ktoré je proste rozdiel nejakého maxima od priemeru a podelíme ho standard deviation po slovensky. No a to prvé slovo. Neštandardná, to je smerodajná odchýlka. Dobre. Tak akože vyrátať smerodajnú odchýlku na prvý pohľad nie je vôbec problém. Z matematického hľadiska vôbec nie, z informatického trošku, lebo potrebujeme všetky xi, ale to ukážem za chvíľu, že to je blbosť. A to rozdelenie, to je proste bežná tabuľka pre t väčšie ako 40, myslím, že to je konštanta. Ako tabuľku narvať niekam, aby to ťahalo o veľkosti 40, tiež nebol problém. Takže to je taký jednoduchý celkom model, taký bežný. Čo ma akurát trápilo je to xi alebo y, teda, že by som si mal pamätať všetky predošlé hodnoty, ale to samozrejme z genomickej vety sa dá vyjadriť, že to blbosť, že vlastne keď si to rozložíme, tak úplne nám stačí ten predošlý kvadratický súčet, keď sa niekto celé odvodené odprvom na papieri to prečíta. Takže vlastne nepotrebujem predošlé hodnoty, stačí len ten súčet a ten súčet sa dá jednoducho zväčšiť, lebo to, čo som dostal, keď som bol na pripočítankou. Takže tým by som mal aj druhý model, úplne nezávislý na tom prvom. No, mal som úplne dva rôzne pohľady na to štatistické a teraz prišiel nápad, že no fajn, a čo keď bude niekto robiť